sobotu sa v stredisku paralympijskej prípravy v Žarnovici odohrali finálové zápasy 17. ročníka Mestskej ligy v stolnom tenise. 17 družstiev, a teda 20 neregistrovaných hráčov, sa postupne v priebehu týždňov prepracovali v tabulke. Vždy začíname koncom októbra, snažíme sa, aby tak naplánovalo, keď už chlapi prestanú robiť záhrada, keď skončí fotbalová liga, fotbalová súťaž, plochodrážna súťaž. Takže ten posledný oktobrový štvrtok sa začína približne a snažíme sa to skončiť vždy pred veľkonočnými sviatkami, aby znova chlapské povinnosti, treba ísť vyšíba, treba ísť pooblievať, takže sa snažíme takto využiť ten náš zimný čas. Až na dve výnimky je súťaž určená len pre obyvateľov Žarnovice, ktorí aktívne nehrávajú. Teda ide o stretávanie sa, relax a zábavu. Tak od toho posledného štvrtka októbra začala dlhodobá súťaž družstiev, kde hrá každý dvakrát hral. Následne vzišla tabulka a potom nasleduje štvrtfinále, semifinále a dnešný zápas, alebo dnešná sobota je venovaná finálovým zápasom, čiže o prvé, druhé, tretie, štvrté, piaté, šiesté a siedme miesto. Takisto pokračuje súťaž jednotlivcov a štvorhier, kde sa hrá, alebo hrá tá dlhodobá úspešnosť hráčov aj štvorhrách a znova vyjde tabulka, pavúk a podľa toho sa spraví stolnotenisová súťaž podľa regulárnych pravidel. V štvorhrách tento rok na treťom mieste skončili Slobodiaci v zložení Dušan Taška a Štefan Balko, na druhom mieste Čierne kone, mladší a starší Hajdóni a na prvom mieste Cimra a Neumann tým, kde hral Štefan Cimra a Pavel Abraham. V dvojhrách na treťom mieste skončil Ľubomír Hajdóni, na druhom Dušan Taška a na prvom Dalibor Herko. No a v družstvách na treťom mieste skončili Slobodiaci zložení Štefan Balko, Dušan Taška a Jozef Kúšik, na druhom Cimra Neumann tým zložení Štefan Cimra, Pavel Abraham a Ľubo Šuriansky, no a tento rok na prvom mieste skončili Čierne kone, mladší a starší Hajdónioci. Tak toto je tak prvé víťazstvo a ja sa tomu venujem každý deň a ocino sa tomu venuje raz do týždňa, tak rekreáčne. Ja by som rád využil túto príležitosť a pozval všetkých priaznivcov stolného tenisu a podporiteľov športového klubu, ale aj dobrej akcie. 22 a 23 marec budeme poriadať 9. ročník športovo-charitatívnej akcie 24-hodinový stolnotenisový maratón, ktorý si už svoju popularitu získal v širokom okolí. Tento ročník bude spojená zbierka pre štvoročného nepočujúceho Jakubka Briganta. Čiže ja ešte raz pozývam vás všetkých, príďte zahrať si, príďte podporiť tohto chlapca, ktorý má niečo vo vienku, niečo, s čím bude žiť celý život, ale ja verím, že mu pomôžeme.